V živote potrebujeme udržiavať určitý balans a harmóniu. Preto si myslím, že takisto v tom našom fit živote alebo v našom tréningovom pláne by sme mali striedať rôzne druhy cvičenia, aby naše telo dostalo ako kardio, tak silové cviky a v neposlednom rade aj mobilitu, flexibilitu, aby sa nám starobe nestalo, že sa nezohneme a nezašnurujeme si topánky. Takže naozaj skúste striedať počas celého týždňa rôzne druhy tréningov, rôzne typy, možno sa vám bude niečo ťažšie cvičiť, niečo ľahšie a práve tam sa vám ukáže, kde máte rezervy, medzery a držte aj v tom fit štýle a fit živote svoje telo a svoju myseľ v harmónii.